Ja si dám, ne? Ešte jedno fajko. No, práve ja si už aj ho dám asi tu. A keď ho tam, ale asi niekedy nemám. Akože vlastne tak hodím. No. Asi nedelu. Tak, je to obecný. Vie to capa. Tak capa sa malo, si druhú musím dať. Ja si... Toto tam teraz, to mám spraviť, to teraz, jak to mám. Toto kolo anglické. Tak máme všetky veci spravené. To asi dám to prezať, keď nebudem mama chrapať. Tak ty máš tie data, ty mi to tak, to ja vyzerá. Náš pýtaček kde? Kde bolo ten kľúč? Akože musíš, vedľoky. Všetky veci sem hľadať sem prosto. Čo hoci, je ten. Berieme kľúč. Zabaj ich nemusím, tak vypadne hra potom nás, nie? Kde bolo ten, a dole to bolo. Presne, dole to aspoň ísť. S týmto kľúčom. Ešte kľúč aj dole, to čo je. Čo je toto? Aha, ho to tam. Keď to robí, nespraví zvuk, to na čo to, aby to robí zvuk, nezabudni. Ja sa pozrieť. Tak. Čo tam je? Diska? Ako to spravím? Tam je zvuk. Dá sa nevie počuť. To kapať diesku, dobré vedieť všetko. To kopí s tým. Ja už poviem zdrhnúť, čo? Áno to. Asi to áno dokončíme. A to tu dneska. Možno asi. Tak tu musím vráťať zase, kurva. Potom hore. Tak hore. Tak. To sme, tak. Máme oni kokonát. Aha. Bereme tento oni. Ako koná najprv, no, ju oseknúť. Si dáme kokonát. Čo to je?
Tästä nebo hentu kokossa. Fote kokoin. Niečo to ostrelilo. Toto ono. Z kokonátu. Bereme toto ešte. Čo má ona ešte? Aký grany. Klienti nás sa hnupia. Teraz zapálky musím zobrať. Čo sú dole. Tak, vybiehol to do matere. Ideme si zobrať kľúče raz. Skúsme výšky to také robiť. Raz to nemáme skúšať, lebo spadnem aj bez toho. Tak padaj. A sa skúsiť dole, nech to je aspoň rýchlejšie. Áno. Všetky, ideme tam do všetky. Tu bolo, že? Tak, asi tak je. A padneme teda dole. Padneme dole? Skúsime. Tak. Jež nemýva tá pičovina to. Kravina. Kravinky. Tady ideme úplne dole. Aby popotvoril, popotvoril rázne. Potichučky, ne? Aha, kabehne tu mám. Čo si? Kde bolo? On bol dole. Celý čas. Potom všetko. Už to máme. Už to máme. Kde ste vidím ako? Nie hore, počkaj. Tuto áno, boknú. To presne. Furt 5, 6, vypni už. Tam 5. Čo tam je dať? Aha. Zapneme krenátor. A ideme. A teraz kuchynu teraz. On bude aj zvonku teraz, ja budú vonku. Jak? No. Teraz sa bereme jesku. Čo tu je? Tak, dobre. Nepovedať sa na nobe, on banky. Tam, no bank bude, tu sa na hnu pozerať. Je hore, áno? Zapneme to tok. Teraz skočíme sa dole, tam spadne rýchlejšie. Tak, takto. Skočím dole. Toto spravím. Tak, takto zase, takto. Tak ten konto nesem reč. To je na on, na tu. To je na ten vlak, dúfam. Tak, pomalky sem. Nespadne do vody. Nechaj mať. Praga. To otvorím teraz. To je. Čo to je najprv tu na? Jaj. Tomu tigrovi má čomu dať. Máme sem. Ale to nepadne, dúfam. Tien, koniec. Som to dohral.
Tak to o 10 minút skôr. To musí tá hra teraz, musí padnúť teraz a ukončiť teraz. Že to musí tá hra musí teraz akože vypnúť potom a zapnúť. Že a to je des. Keď nemám. Maj sa, čau.